Želám vám všetkým krásny deň. Moje meno je Sisa a v tomto videu vám chcem porozprávať alebo sa chcem s vami podeliť o môj zážitok s krémom, ktorý naozaj zachránil moju pleť, pretože ja som mala pleť úplne dehydrovanú, suchú, mala som veľké vrásky. Mala som 30 rokov a tento krém je určený až po 40-ke, ale aj napriek tomu som ho začala používať a poviem vám, že moja pleť bola úplne že super. A je to vlastne krém z kolekcie Royal Velvet, ale skôr než začnem o tomto kréme rozprávať, tak by som vás chcela poprosiť, aby ste mi pod toto video napísali, že či máte s týmto krémom nejaké skúsenosti. Tiež mi napíšte, že z akého mesta ma sledujete a ak máte nejakú otázku, budem veľmi rada, ak mi napíšete, aby som vám mohla poprípade ju zodpovedať. No a keď toto urobíte, tak poďme teda na to slúbené video alebo na ten produkt, o ktorom vám chcem povedať viac. Ja sa veľmi rada delím o svoje zážitky s produktami alebo keď je niečo, keď nájdem na trhu niečo, čo je veľmi dobré a robí mi veľmi dobre na pleť, tak sa veľmi rada s touto skúsenosťou podelím s ľuďmi, lebo viem, že aj oni majú problémy a hľadajú dlhé roky, niektoré ženy hľadajú riešenie na problém, ktorý na pleti majú. Ja osobne som dlhé roky mala problém, pretože som mala suchú pleť, mala som hlboké vrásky, napriek tomu, že som mala 30 rokov, tak naozaj moja pleť vyzerala katastrofálne. Do toho som mala ešte aj pigmentové škvrny a mala som aj akné. No ale musela som to potom nejak tak postupne riešiť a dostala som sa vlastne k tomuto krému Royal Velvet. Ja som bola veľmi prekvapená, keď dámy, ktoré mi urobili analýzu pleti a povedali mi, že teda mám extrémne dehydrovanú a vysušenú pleť, že určite odporúčajú toto, tak som bola prekvapená, že no, neviem, či to je dobré rozhodnutie, lebo mám 30, toto je po 40-ke, tak som bola trošku taká skeptická. Ale priznám sa, že keď som ho začala používať, tak možno po pár dňoch som si všimla na pleti, že je taká jemnejšia, že tá vonkajšia štruktúra pleti je taká jemnejšia a že aj to, že keď som si napríklad vyčistila pleť, lebo ja som začala používať aj produkty na čistenie pleti z tejto kolekcie, tak som zistila, že mi to až tak veľmi nenaťahuje tú pleť, že nie je až taká vysušená, že to bolo úplne inak, že úplne tá pleť sa, pleť nie že vyzerala, ale aj cítila som sa v tej pleti úplne inak. A bola som naozaj veľmi prekvapená, že po 2-3 týždňoch som už aj videla, že aj tie vrásky nemám už až také hlboké a že už aj to očné okolie je celkom že fajn. A môžem vám naozaj povedať, že tento krém redukuje vrásky až 74%. Toto sú spotrebiteľské testy, jednak klientiek a jednak aj klinické testy, ktoré naozaj doslova tá pleť alebo tie vrásky sa znútra eliminujú. Ono navonok už ich až tak nie veľmi vidieť, zle by som sa vyjadrila, ale že až oni navonok až nevyzerajú, že sú také hlboké, lebo vlastne znútra sú eliminované práve tou štruktúrou, novou štruktúrou pleti. No, tento denný krém obsahuje výťažok z čierneho kosaca, takzvaný izoflavón, a ten má vlastne za úlohu to, aby jednak pleť spevňoval. Doslova sa bude tá pleť cítiť ako po liftingu. A obsahuje vlastne minerály a samozrejme látky, ktoré jednoducho hydratujú vašu pleť. Výhoda, alebo v čom je skvelý tento krém, je, že to zloženie je také jemné, že nezostáva vám na povrchu v tej pleti, ale doslova sa dostáva až úplne dovnútra a tam tú pleť krásne hydratuje a zjemňuje. No a čo je dôležité, aby ste vždycky tento denný krém používali len a len na vyčistenú pleť. Samozrejme, predtým by mali byť ďalšie tri kroky, ktoré sú veľmi, veľmi dôležité, čo sa týka starostlivosti o pleť. No a čo je úplne super, že tento krém je denný a obsahuje ochranný faktor číslo 15. Mne osobne sa veľmi páči, veľmi pekne mi vonia aj na pleti a naozaj mi na pleti veľmi pomohol. No a
Čo sa týka napríklad pleťovej kozmetiky, je veľmi dôležité, aby ste mali niekoho, kto vám odborne poradí, aké produkty by ste mali používať. Tieto produkty sa väčšinou vždy stanovujú podľa toho, že aký máte typ pleti alebo momentálny stav pleti, a podľa toho si vybrať produkty, ktoré vám sadnú naozaj ako ryť na šerbel. Je veľmi dôležité, aby vám niekto poradil, čo sa týka aj používania týchto produktov a ako ich poprípade znútra posilniť, aby jednoducho ten účinok tých produktov bol rýchlejší, efektívnejší a aby ste rýchlejšie vyzerali lepšie. S týmto vám samozrejme všetkým viem pomôcť aj ja, lebo robím tzv. Konzultačné rozhovory, ktoré sa robia buď online, alebo cez telefón, alebo sa viem aj osobne stretnúť, ak ste z okolia Zvolena alebo Banskej Bystrice, a viem vám naozaj vo všetkých týchto bodoch poradiť a pomôcť, pretože sa v tomto pohybujem už 11 rokov a naozaj prešla som rôznymi fázami starostlivosti o pleť a je to fajn, keď môžem niekomu poradiť a pomôcť z mojej vlastnej skúsenosti. Ak teda máte záujem o takúto konzultáciu, tak mi pod toto video napíšte slovo konzultácia a ja vám napíšem súkromnú správu a dohodneme si osobne stretnutie. No, ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like, dajte mi srdíčko, poprípade otázku, ktorú zodpoviem samozrejme na nástenke alebo priamo pod týmto videom. No a ďakujem, že ste si toto video pozerali až do konca a teším sa na ďalšie stretnutie s vami formou videa. Želám vám krásny deň. Ahojte!